Prečo ľudia nechcú robiť finančné poradenstvo? Alebo ako sa dá zarobiť v tejto oblasti? Alebo prečo ja už to robím 12 rokov a stále ma to baví? Dobrý deň, volám sa Martin Tomčala, som okresný vedúci pre spoločnosť OVB Alfinance a pripravil som pre vás krátke, možno dlhé video na to, aby ste zistili a získali odpovede na tieto otázky. Robil som si prieskum trhu a pýtal som sa ľudí, prečo nechcú robiť finančného poradcu. A dostal som zaujímavé odpovede. Takže ja ich prečítam, aby ste vedeli aj vy, či je tam niečo viacej. Ak je tam niečo viacej, napíšte mi do komentárov, že ešte ste na niečo prišli. Ale tie základné prečítam. Prvá je, trh je presýtený. Ďalej, nechcem naháňať a otravovať ľudí. Nemám na to. Mám zlé skúsenosti. Čo si o tom pomyslia ostatní? Bojím sa odmietnutia. Nestabilný príjem, nedá sa zarobiť. Hľadám háčik, čo je za tým. Je to bezplatné, to nemôže tak fungovať. A tá najzaujímavejšia odpoveď bola, keď jeden človek napísal, že nie je už čom radiť, pretože ľudia nemajú peniaze. Ja sa s vami teraz podelím o všetky tieto poznatky, ktoré som dostal ako odpovede a preberieme si, či to je naozaj tak a poviem vám môj taký osobný pohľad na tieto veci. Takže ideme na ten prvý bod, že trh je presýtený. No naozaj sa to tak zdá, že trh je presýtený, pretože dnes, dalo by sa povedať, už to robí každý to finančné poradenstvo. Ja som toho ale názoru, dnes máte na Slovensku zaregistrovaných 14 000 sprostredkovateľov. Z tých 14 000 sprostredkovateľov reálne tú činnosť vykonáva taká tretina. Dajme tomu 5 000 ľudí tú činnosť vykonáva. Na Slovensku máte dnes zhruba 5,3-5,4 milióna obyvateľov a keď to zoberieme, tak na každého poradcu by pripadalo viac ako 1000 klientov. Čo je nereálne, pretože poradca reálne zvládne ďaleko menej ľudí. Tá kvalita, ak by mal 1000 klientov, každý jeden poradca na starosti, nie je šanca tú kvalitu odviesť dobre. A taký optimálny počet na jedného poradcu je niekde na úrovni 100, možno 200 klientov, ak sa tomu venuje profesionálne. A teda je tu obrovský priestor na to, že ešte stále ten trh nie je presýtený, aj keď sa to možno takto zdá. A preto môj taký názor je, že môže to byť niekde až na úrovni 2 až 3-násobok tých poradcov v súčasnosti. Takže tých kvalitných certifikovaných poradcov, ktorí sa tomu venujú naozaj, by mohlo byť niekde na úrovni 10, možno 15 000 na Slovensku. A to je podľa mňa skôr výzva ako nejaký predsudok, že už je trh nasýtený. Ďalší bol, nechcem naháňať a otravovať ľudí. Toto je skôr psychický problém ľudí, že sa nepozerajú na to, že idem s niečím dobrým, ale skôr sa pozerajú na to, že idem kvôli peniazom za tými ľuďmi. Ak sa pozeráte na určitú činnosť len cez peniaze, tak potom naozaj si môžete tak pripadať, že naháňate nejakých ľudí. Ale zoberte si taký príklad. Idete niekde na kávu, je tam výborná káva v tej kaviarni a vy prídete domov a poviete to doma, že tam bola skvelá káva. A možno práve doma ich to nadchne, aby skúsili tú kávu. Presvedčali ste ich, naháňali ste ich vtedy? Oni tam prídu, vyskúšajú si tú kávu, aká bola, naozaj bola skvelá. Vy ste kvázi doporučili tú kaviareň ďalším osobám. A toto robíme normálne a preto túto prácu ja beriem v podstate takýmto spôsobom. Že mám niečo dobré, viem o niečom skvelom a to doporučujem ďalej. A preto ja nenaháňam nikdy ľudí, ale rozprávam sa s nimi o tom, čo je dobré, možno čo je zlé, pretože mám tie vedomosti a tie informácie. Takže je to skôr ten psychický problém, ktorý ľudia majú a blok, keď sa cez to pozerajú práve cez tie peniaze. Nemám na to. To bol ďalšia odpoveď ľudí. Nemám na to. Ale každý sa zo začiatku vždycky podceňuje. A je to celé o tom, že či poznáte svoje silné a slabé stránky. Ak vyzdvihujete len svoje slabé stránky, tak sa vlastne podceňujete. A ja som toho názoru, že každý človek má aj silné, aj slabé stránky. A táto profesia, ten biznis je práve založený na tom, vyzdvihovate svoje silné stránky a kvázi potlačate slabé stránky. A preto si nemôžem povedať, že nemám na to. Je pravda, že aj ja na začiatku som mal pochybnosti sám o sebe, či to zvládnem, alebo to nezvládnem. Ale vždy tá motivácia to skúsiť bola ďaleko väčšia, ako si povedať, že nemám na to. Viete, to je to najľahšie si povedať, že ja to kašlem, hodím flintu do žita a zdávam sa. Ale vyskúšať si to naozaj v praxi, nič za to nedáte. Preto vás vyzývam už aj teraz k tej akcii, porozmýšľajte nad svojimi silnými stránkami, ktoré máte a ako by sa dali aplikovať do tohto povolania, do tohto biznisu. Mám zlé skúsenosti.
Ďalší problém ľudí, alebo počuli o niekom, že to už robil, alebo že mal poradcu a nebol s ním spokojný. Áno, je to tak, stretávam sa s tým aj ja dennodenne v praxi, že počúvam, tá mi zle poradila, ten mi zle poradil, vy ste všetci rovnakí. Je to ale o tom, že ako sa opäť pozeráte na vec a ja sa vám dám taký príklad jeden. Predstavte si situáciu, že nabúra do vás Mercedes. Idete autom a nabúra do vás Mercedes. A ja sa pýtam, kto bol na vine? Ten vodič alebo tá firma Mercedes? Pretože ak takto uvažujete, tak je to vždy o ľuďoch. Aj táto firma, tento biznis, vždy je to o ľuďoch. Tak ako idete k lekárovi a niekedy ten lekár je výborný, kvalitný, tak sú aj lekári, ktorí nie sú až takí kvalitní. Aj v tomto biznise sú ľudia špičkoví ľudia a sú ľudia, ktorí idú kvôli peniazom. Rýchlo zbohatnúť, nahrabať, možno poľahky a nečestne. A tým pádom trpí vlastne celá tá profesia finančného poradcu. Takže ak sa pozeráme na to, zoberme si sami seba. Chcel by som ísť si privýrobiť tým, že chcem to robiť nečestne? Alebo chcem ísť tým, že to idem robiť čestne, morálnym a etickým spôsobom? Tak si položte aj vy na túto jednu otázku vlastnú odpoveď. Nemám na to. To bol ďalšia odpoveď tých ľudí. Nemám na to. Je to v podstate také obviňovanie seba, že nie som v tom dobrý, alebo ja by som neúspel. Ale je to len pohľad, či poznám seba, či poznám svoje silné a slabé stránky. Takže ak poznám len svoje slabé stránky, tak vlastne sa podceňujem a tým pádom nikdy nemôžem dosiahnuť ničom úspech. Ako náhle poznáme svoje silné stránky, ja môžem pracovať na tých silných stránkach a tie slabé potlačiť. A preto poviem, každý máte na to, úplne každý jeden. Každý máte svoje silné a slabé stránky. Tak ako ja, moji kolegovia, každý jeden človek má svoje silné a slabé stránky. A preto zoberte si papier, urobte si čiaru. Na jednu stranu si dajte silné stránky, na druhú stranu si dajte slabé stránky a tie silné vyzdvihujte a tie slabé potlačajte. A potom si môžete povedať, že na týchto silných stránkach to môžem stavať. Takže nepodceňujte sa a nehovorte si, že na to nemáte. A ak sledujete toto video, nemusí to platiť len pre tento job, ale v celom živote. V celom živote je to o tom, že či poznáte sami seba a stavate na tých svojich kvalitách. Čo si o tom pomyslia ostatní? Ďalší jeden z problémov, ktorý majú ľudia zafixovaný v hlave a radšej dajú na okolie ako na svoje srdiečko. A ja vás chcem povzbudiť, aby ste tých kritikov, ktorí vždycky budú nejakí kritici, ktorí vám povedia, nerob to, nechaj to, neschod do toho, to už robí každý, to nebude mať žiadny úspech. Ja by som bol rád, kebyže toto úplne človek ignoruje a povie si, mne to je šumafóbia, aj tak to skúsim, aj tak to vyskúšam, idem do toho, pretože viem, prečo chcem. A preto to, že ostatní vám niečo budú hovoriť, treba si trošku zakryť možno uši a povedať si, hovorte si, čo chcete, ja si idem svojou cestou. Niektorí ľudia v tých odpovediach mi písali, že sa boja odmietnutia. A tu by som použil jeden taký príklad. Predstavte si, že ste predávač alebo predavačka v obchode s topánkami a za deň tam príde 100 zákazníkov. A možno len 5 z nich si kúpi v ten daný deň. Tí ostatní si nekúpia, odídu preč. Čo ten predávač má byť s tým nejak nespokojný alebo má byť z toho zrujnovaný? Nie. Bere to ako fakt, bere to ako súčasť práce, že niektorí len prídu a odídu a niektorí si kúpia. A presne tak je to aj v tomto biznise, že s niektorými ľuďmi sa porozprávate, niektorí si vypočujú, niektorí vám povedia, že ďakujem, nemám záujem a niektorí si povedia, OK, ja chcem využiť tieto služby, je to pre mňa zaujímavé, potrebujem to. A preto by som tu doporučil na tým sa takto zamyslieť a nebáť sa žiadne odmietnutia, lebo odmietnutie je len v podstate neskoršie prijatie. Takže treba si na to počkať, na to prijatie. Jedna z odpovedí z ľudí, ktorí mi dali takéto spätnú väzbu, bola, že nedá sa zarobiť, je tam nestabilný príjem. Áno, je to tak, je tam nestabilný príjem, sú to výkyvy, skutočne vy si tu môžete zarobiť pár desiatok eur, pár stovák eur. Dokonca tí šikovní, ktorí si myslíte, že ste šikovní, sú to tisícky eur, ktoré tu môžete zarobiť. Ale všetko závisí iba od vás, to znamená tú stabilitu ovplyvňujete vlastne vy a to, že či sa dá alebo nedá zarobiť, vy to máte vo svojich rukách. Nie ja, ani nikto iný, jedine vy. A vy o tom rozhodujete, či budete mať ten príjem alebo ho mať nebudete.
Je to bezplatne, to nemôže fungovať. Ľudia hľadajú za tým háčik, že to, čo je zadarmo, to sa nedá fungovať. A ja som bol na začiatku taký k tomu podozrievavý, že niečo bezplatne a zadarmo, prečo by to tá firma robila vôbec. Ono to nie je až taká pravda. Nič zadarmo samozrejme neexistuje, ale skutočnosť je tá, že klienti nám za naše služby neplatia. Žiadne financie nám za to neplatia, čiže je to bezplatné. Samozrejme, ak ten klient nás chce zaplatiť a odmeniť nejako, tak sú to vlastne nejaké doporučenia na ich známych. To je pre nás veľká odmena. To je vlastne budovanie si toho mena, že vlastne mám ďalších jeho známych, jeho klientov. A tým nás vlastne každý klient môže odmeniť. A preto každý ten poradca, ktorý to myslí vážne, si musí to meno budovať čestným spôsobom a ak to chce zotrvať dlhodobo, tak inak sa to ani nedá. Musí to urobiť dobre a kvalitne. A tým pádom ho môžu ľudia odmeňovať a tým pádom aj príjem stabilný a trvalý. No a tým posledným bol dotaz jedného človeka, ktorý povedal: nie je v čom radiť, lebo ľudia nemajú peniaze. A to je taký, ja by som dovolil si prečítať ten citát, pretože nebudem menovať teda toho autora a ja vám prečítam ten citát, ako to presne napísal. Takže, a v čom chcú tým ľuďom radiť? Prevažná časť domácnosti má umenie vyžiť z toho mála, čo dostanú na výplatných páskach. Ak ešte patria medzi tých šťastných, ktorí majú zamestnanie. Takíto ľudia naozaj nepotrebujú finančného poradcu, pretože nemajú čo investovať po odrátaní všetkých nákladov. A to je obrovský omyl, pretože ľudia si myslia, že ten finančný poradca ide za klientom len kvôli tomu, aby mu zobral peniaze, aby mohol niečo investovať. A ja vás chcem vyviesť z toho omylu, že ten poradca nie je človek, ktorý ľuďom peniaze berie, ale je to človek, ktorý peniaze ľuďom dáva. Takže najskôr si nakreslíme náklady všetkých domácností. Autor toho citátu povedal: po odrataní všetkých nákladov už nie je nič navyše. Tak poďme zobrať všetky náklady domácnosti, ktoré domácnosti majú. Takže ja si dovolím napísať taký nadpis. Náklady domácnosti. Tak, urobím taký kruh. Rozdelím ho na 8 častí. A budeme do tých 8 koláčikov vpisovať náklady tých domácností. Ja som si pripravil pomôcku, mám tu už rozpísané, takže prvá taká hlavná oblasť je strava. Strava to je veľký výdavok tých domácností. Strava, oblečenie, lieky, áno, poznačil som si drogeria, kozmetika. To sú výdavky bežných rodín na celom Slovensku. To je prvý taký koláčik. Ďalší koláčik je bývanie. Takže poznačíme, že bývanie. A tu by sme mohli doplniť súvisie s tým aj inkaso, samozrejme platba inkasa, voda, plyn, elektrika. Dajme tomu telefón, internet. Že mám tu poznačené opravy v domácnosti, opravy toho bývania. Ďalší koláčik by sme mohli napísať auto. Mnoho domácností dneska už má auto, niektoré domácnosti aj dve, aj viac. A tí, ktorí auto nemajú, ja to teda napíšem cestovanie. Áno, s tým autom súvisia samozrejme náklady na opravy, vedenie, údržbu toho vozidla, benzín, nafta, samozrejme cestovanie do práce, z práce, deti. Ďalší koláčik budú deti, škola, samozrejme školné. Dneska tá škola už je čoraz drahšia. Človek, ktorý nemá deti, môžeme napísať do toho koláčiku hobby, koničky, prípadne nejaké dovolenky. Človek si sporí dovolenky a dovolenky. Fajn. Ďalší taký koláčik, taký zaujímavý koláčik, ktorý budete možno zvedaví, ale poviem, že fajčenie, prečo to píšem, budete zvedaví, ale fajčenie, cigarety, alkohol, no, a môžeme to povedať, že zábava. Mnoho ľudí tam dosť peniazy míňa a preto som to dal zvlášť taký jeden koláčik. No, ďalší koláčik, ideme na to. Ľudia majú svoj majetok, boja sa oň, takže platia nejaké poistenie, napríklad poistia si dom, byt, poviem, že majetok, majetkové poistenie, prípadne auto, áno, poistené auto musia mať. Alebo rodinné typy, majú rodinné zmluvy,
nejaké úrazové poistenie pre deti, platia si poistenie. Ďalší koláčik by som dal úvery. Úvery, splátky, nabývanie, môže byť úver na auto, áno, rôzne leasingy, prípadne nejaké kreditné karty, splátky, splátkové predaje, súdne rozhodnutia, takže úvery. No a posledná vec by bola sporenie. Sporenie, tak tu by sme mohli dať sporenie na dôchodok. Ľudia si odkladajú na dôchodok dnes už. Takisto niektorí odkladajú na rezervu, tvoria si nejakú rezervu, prípadne určite ľudia využívajú stávne sporenie a iné typy kapitálové do fondov. Takže toto sú náklady na domácnosti. No a ten problém je v tom, že mnoho ľudí si myslí, že dnes nemôžem takúto prácu robiť, lebo ľudia nemajú z čoho vlastne fungovať a ja by som prišiel k ním, že im chcem ešte zobrať z toho mála, čo majú. Ale keď si zoberiete, toto sú celkové náklady a ja vám chcem ukázať, že ten poradca je potrebný práve teraz, v tejto dobe, pretože ľudia dnes využívajú rôzne finančné produkty v rámci toho, že majú to v tých výdavkoch. A poďme sa pozrieť na to, že aké tie produkty. Takže sú to produkty hlavne tohto charakteru, čiže sporiace produkty. Ďalej sú to produkty na poistenie, čiže to sú tieto produkty. So stravou pomoc nevieme nejako veľmi, s bývaním inkasom tiež, auto tiež veľmi nie, deti takisto veľmi nie. Takže toto sú dve oblasti a tu je ešte tretia oblasť, áno? Že takéto tri oblasti z tých výdavkov, ktoré má každá domácnosť, ten poradca môže pomôcť. Môže vlastne tej rodine peniaze nie že zobrať, ale môže tej rodine peniaze dať. A preto má význam táto profesia v dnešnej dobe, aby každá rodina mohla niečo usporiť a my si rozoberieme, ako môže tá rodina získať nejaké peniaze vďaka poradcovi, vďaka vám. A poďme sa pozrieť na to, ako môžeme ušetriť napríklad v tej oblasti sporenia. Tak, zoberme si situáciu. Na Slovensku je usporené 25 miliárd eur, ktoré sú uložené v bankách. 25 miliard eur. Určite si to viete predstaviť. 25 miliard eur. Tieto peniaze sú v bankách. Sú to peniaze ľudí z celého Slovenska, ktoré sú tam a ja poviem to škaredo, tie peniaze tam vôbec nezarábajú. Tým peniazem je ubližované, pretože tí majitelia tých peniazí nemajú z toho takmer nič. Jediní, kto na tom zarába, sú banky a tým sa v tom veľmi darí a banky majú obrovské zisky v súčasnosti na Slovensku. No, prečo to tak je? Pretože ľudia majú peniaze skryté na bežných účtoch a terminovaných vkladoch, prípadne vkladných knížkach. Úroky na takýchto formách sporenia sú, na bežnom účte máte za jeden rok 0,1%. Za celý rok máte 0,1%. Až 35% ľudí má peniaze na bežných účtoch. Z tých 25 miliard až 35% je na bežných účtoch. Čiže peniaze v podstate strácajú svoju hodnotu. No a terminálne vklady sú niekde úročené na úrokoch 1-2%, tam je tých 65% peňazí. A tie takisto strácajú hodnotu svoju, pretože tu je nejaká inflácia. Hej? Ceny rastú, inflácia sa pohybuje niekde na úrovni v súčasnosti, inflácia niekde na úrovni 2-3%. Áno? A vy keď máte peniaze pod mierou inflácie, tak vlastne ste v mínuse. Máme tu taký veľký mínus. A to, čo potrebujete so svojimi peniazmi urobiť, je z toho mínusu sa dostať nad mierou inflácie, to znamená do toho plusu. Vieme, ako to urobiť? Práve vďaka tejto profesii získate vedomosti, ako svoje peniaze uložiť nad mierou inflácie. Bezpečne, s garanciami, a tak, aby som sa nemusel báť, že čo s tými peniazmi bude. Takže ten poradca dokáže s klientom vytvoriť rezervy, dôchodok alebo nabývanie, práve peniaze, že z týchto zdrojov, ktoré tam sú, môžu sa tie peniaze rozumne rozložiť a jednoducho ide tu o to, aby aj vaše peniaze znova zarábali na ďalšie peniaze. Druhou vecou, kde môže ten poradca pomôcť a znížiť splátky na úveroch, znížiť úroky, práve sú tie úvery. Takže môžeme si dať takú šípku. V roku 2008 v tých rokoch sa požičiavali peniaze na hypotekárnych úveroch niekde na úrovni 6%. Píše sa rok 2014. Dnes, keď prídete do banky a chcete taký istý úver ako pred
tými 6 rokmi, tak tie úroky sa pohybujú niekde na úrovni 3%. Samozrejme, všetko je to v hrubom písané, ale tie všeobecné úroky išli brutálne dole. Tieto úroky vlastne ľudia nemajú o tom informácie, že moje staré svoje úvery, ktoré brali pred 2, 3, 4 rokmi, tak tie úvery v podstate majú za veľmi nevýhodných podmienok. A tie úroky, ktoré tam sú vysoko nastavené, si môžete znížiť. A to je práve pomoc toho poradcu robiť s tým niečo, s tými aktuálnymi zmluvami, ktoré tam sú. Vďaka tejto informácii, vďaka vám, že to začnete robiť a vykonávať a pomôžete svojmu okoliu, môžu desiatky ľudí získať výhodnejšie úrokové sadzby, výhodnejšie úvery. Nemusia preplatiť tisícky, možno až 10 000 eur navyše len vďaka vám. A vy v tomto prípade môžete pomôcť tomu klientovi dostať sa z týchto nevýhodných čísel na tie výhodné čísla. Takže v tejto oblasti úvery, či už je to nabývanie na auto, na akúkoľvek oblasť, môžete takto klientom pomôcť. No a tú tretiu oblasť, poistenie. Ten poradca berie sa častokrát ako poisťovák. Áno, robíme aj poistenie, nebraníme sa tomu a v tom poistení takisto je priestor, ako tomu klientovi môžeme pomôcť. Či už prehodnotiť staré zmluvy, alebo keď si nastavuje nejakú novú zmluvu, aby to mal ušité na mieru. A to je práve zmysel tej práce. Zoberme si len jednu vec, také základná vec, ten, kto má auto. Platí povinné zmluvné poistenie. Stretávame sa s tým v praxi, že dajme tomu, človek má cenu 100 eur za rok a vďaka vám, vďaka poradcovi, ktorý má nezávislé objektívne informácie, môže porovnať tie ponuky, tak v podstate môže to urobiť, ja neviem, možno so zľavou 20%. No, že ten klient vlastne ušetrí 20 eur. Teraz si možno hovoriť 20 eur. Čo to je 20 eur, že? Ale tu je práve ten postoj k tej profesii toho poradcu. Keď sa budeme na to všetko takto pozerať, že čo ten poradca môže, euro k euru a vlastne v tých úveroch to môže byť desiatky tisíc eur. Ale práve ten poradca by mal každé euro sporiť, každé euro by mal prehodnocovať s tým klientom a mal by vždycky tomu klientovi, keď už ukazuje nejaké riešenie, ten klient chce nejaké riešenie, tak mal by tam zohľadniť plusy, ale aj minusy. A každý ten jeden klient by mal poznať plusy aj minusy toho daného riešenia. Pretože neexistuje ideálna banka, ideálna poisťovňa, ideálne riešenie. Existuje len riešenie, ktoré má svoje výhody a nevýhody. Len s tým, že keď to neviete, že to má nejaké nevýhody, často potom sú ľudia prekvapení a rozčarovaní, že to mi nebolo povedané. A práve tento nezávislý odborník, táto profesia, ktorá sa vám tu ponúka, by mala toto klientovi ukázať. Aj tie výhody, ale aj tie nevýhody. No a teda videli ste, čo ten poradca môže robiť. A teraz tu je otázka, že je to zaujímavé, nie je to zaujímavé. Ja vám môžem povedať môj taký pohľad. Keby som to dnes videl, tieto veci, napríklad cez toto video, tak by som sa nad tým zamýšľal presne ako pred tými 12 rokmi. Aj vtedy som sa rozhodoval, prečo začať. A bolo tam pár takých dôvodov, prečo by som ja začal. A s nimi by som sa rád podelil s vami o tieto dôvody. Tak ja si napíšem na tabulu, prečo by som dnes začal. Prvý taký hlavný dôvod, prečo by som ja dnes začal, je ten istý, ako bol pred tými 12 rokmi, keď som sa ja rozhodoval. A ten dôvod je jednoduchý. Získať informácie. Získam vedomosti o financiách. Dozviem sa, ako peniaze fungujú. Dozviem sa, aké sú dobré produkty, zlé produkty. Čomu sa mám vyvarovať. Poviem vám, človek, ktorý tu pracuje pol roka, dokáže už mať toľko vedomostí, že v tých spoločnostiach už ho len tak ľahko nenachytajú na tých hruškách. A preto získať vedomosti je prvotný prínos pre človeka, ktorý tu chvíľku pracuje. Ďalší z dôvodov, prečo som si vybral toto povolanie, prečo by som aj začal dnes, je práve ten, že môžem pomáhať ľuďom. Pomáhanie ľuďom je práve tá ľudská vec, ľudská záležitosť a ľudia by si mali pomáhať. A keď vás práca baví a ešte v tom aj pomáhate ľuďom, tak je to úžasná vec. Samozrejme nemôžem zabudnúť na to, že človek robí túto prácu aj pre peniaze. Takže tretí bod sú práve peniaze, prečo som začal
Videl som v tom zo začiatku len trošku peňazí, nevidel som nejaké veľké peniaze, ale časom som zistil, že sú tu možnosti aj pre veľké peniaze, ktoré sú aj pre vás samozrejme. Ale o tom by som hovoril v tých ďalších videách, hlavne pre tých registrovaných užívateľov, ktorí sa tým začnú zaoberať a tam to bude rozpitvané, aké peniaze tu človek dokáže zarábať. Štvrtým bodom by boli vzťahy. Štvrtý bod sú vzťahy. A tento bod je dosť podstatný, lebo peniaze sa nedajú vyrovnať vzťahom. Keby som bol dnes vo firme, ktorej mám 100 000 eur za mesiac, ale boli by tam narušené vzťahy, bol by tam vlastne zlý manažment, kolegovia, tie vzťahy by boli zlé, tak určite tam človek nevydrží ani za také veľké peniaze. A preto by som odišiel z takej firmy, išiel by som radšej do menších peňazí. Pretože keď sú vzťahy není, tak vlastne na čo sú vám tie peniaze. Dôležité sú tie vzťahy v práci. A môžem povedať, že sme mladý tím, mladý kolektív, ktorý má výborné, môžem povedať, priateľské, nadštandardné vzťahy. No a piatá vec, piatý taký bod, prečo začať robiť túto prácu, sú kontakty alebo známosti. Vďaka tejto práci sa človek stretne s obrovským množstvom ľudí. Stretnete sa so svojím kamarátom, ktorý vás možno doporučí na svojho kamaráta, ktorý je možno automechanik a bude vám celý život pomáhať s autom. Alebo vás doporučí na lekára, ktorý vám vždy poradí. Ja mám spustu známostí, ktoré som pre touto činnosťou nikdy nepoznal. Takže známosti, kontakty je obrovský prínos tejto práce. Prečo začať, prečo v tom zotrvať? No a je tam ešte taký netradičný šiestý spôsob, prečo začať, alebo prečo by som začal dnes. Pretože toto celé je teraz cez video, je to cez online. Vy si to môžete pozrieť ráno o 6 alebo aj o polnoci. Je to úplne jedno a môžete si to aj viackrát prehrať. To je výhoda vlastne toho videa. A preto som pripravil taký projekt. Vytvorili sme sériu videí pre užívateľov, ktorí chcú sa tejto práci venovať a nevedia ako začať. Práve cez online tréningy a videoškolenia nemusíte chodiť na žiadne vzdelávanie a utrácať na to peniaze, ale práve takýmto spôsobom si dokážete krásne naštartovať príjem v takejto oblasti. Takže ten šiestý dôvod, ja ho dám tak počiaru, šiestý dôvod je vlastne online zaškolenie, ktoré je pre registrovaných užívateľov, ktorí chcú začať v tejto práci sa zdokonalovať. Takže som rád, že ste došli až do tejto fázy videa. O chvíľku končíme a chcem sa vám za to poďakovať, že ste vydržali sledovať to až tu. Dúfam, že to bolo pre vás prínosné a že som vám niečo hodnotné odovzdal. Kľudne to lajknite alebo zdieľajte, okomentujte, či už pozitívne alebo negatívne. Na tých negatívnych komentároch sa viacej naučím a získam zase ďalšie skúsenosti. No a chcem vás vyzvať aj k tomu, že aby ste si možno pozreli ďalšie videá. Ak vás to trošku len nadchlo a chcete vedieť, ako do budúcna s tým začať, aký tam je ten proces tej práce, koľko môžete z toho zarobiť peňazí, tak vlastne v tom ďalšom videu si porozprávame práve o tomto. Takže majte sa krásne, dovidenia a ešte raz vám ďakujem.